Ja ešte predtým, ako som tušil, že vôbec žáner tejto trilógie, tak som v dobrej viere kúpil mojej mame a sestre trilógiu knižnú na Vianoce, takže ich prekvapené pohľady stáli za to. Marek si myslel, že to bude niečo romantické. Áno, som myslel, že to je Angelika, Angelika sa vracia a Markíza. Potom som zistil, že trošku je to niečo iné. Obaja ste herci, viete si predstaviť, keby vám prišla ponuka účinkovať v takom filme, kde by ste museli čo to zo seba ukázať? Či by ste sa na to dali? Môžeš ísť prvý. My práve ideme z natáčania a Mary bola veľmi taká, že mali sme scénu, kde padol taký návrh, že Mary by sa mohla zjaviť nahá a Mary reakcia bola, že chlapci, keď vám to spraví Vianoce, tak ja s tým nemám problém, takže to je odpoveď za Mary. Toto je v rámci takej našej internej srandy, čo sa týka ateliéru. Tak niečo ukázať zo seba, no. Keby som si dal nejaký trojmesačný intenzívny tréning, tak možno by som s tým nemal problém. Teraz pravdou von. Kamoši, kolegovia, alebo tvoríte pár, už oficiálne? Kamoši a kolegovia. Počkaj, a máš to, hej? To je to, že... Aj, hej. Čiže stále kamoši a kolegovia.